Katka, my si teraz tak verbálne, virtuálne prelistujeme lunárny kalendár. Povedzme, čo to lunárny kalendár vôbec je. Tak myslím, že väčšina z nás už vie, že Luna znamená mesiac. Uh-huh. A to náš mesiac, ktorý koluje a ktorý raz vidíme, že je v splne, raz v nové a medzi tým má rôzne fázy. No presne, on chodí vlastne cez všetky znamenia. A ten mesiac, kalendárny mesiac, akože teraz je september, a mesiac ako na nebi veľmi úzko súvisia, pretože v podstate on zhruba za ten mesiac urobí celé koliesko, čiže prebehne všetkými znameniami. Akým spôsobom súvisí so znameniami zverokruhu? No, tak práve, že ten mesiac prechádza každým znamením, uh-huh, a vždy to niečo znamená. Uh-huh. Vždy to niečo znamená. Asi nebude čas o všetkom hovoriť, ale napríklad hovorí sa, že keď prechádza znamením kozorožca, vtedy sa dobre pleje burina, lebo nebude rás, dobre sa vytlačajú uhry a kozmetické takéto úpravy, lebo že už potom to nebude rás. No, zasa opačne, keď prechádza váhami a vodnárom, tieto znamenia majú najkrajšie vlasy, tak vtedy vo Viedni existuje kaderníctvo, tam už dopredu, týždeň dopredu sú obsadené všetky miesta, čo všetky dámy si chcú práve vtedy robiť vlasy, keď je mesiac vo váhach, alebo teda to vodnárovi, aby mali peknú frizúru, aby to dlho vydržalo, aby bola pekná farba a tak ďalej. No. Povedzme si, čo alebo kto vlastne tvorí lunárny kalendár? V podstate každý, kto má prístup k konštelácii hviezd, to znamená alebo efemeridy, alebo už je to na počítači, áno, tak vlastne si zistí, že kedy je v ktorom znamení. A keď má čas a chuť a možnosti, tak urobí sa taký kalendár, ako je toto napríklad. Uh-huh. Spomenuli ste nov a son, to nám je asi všetkým jasné, ale predsa len priblížme to, čo sa počas týchto fáz deje, ano. A čomu možno takéto fázy prajú a naopak neprajú. Dobre. Takže dajme najprv nov. Dobre, nov je vlastne začiatok toho celého, keď je mesiac v nove, to znamená, že je v tom istom znamení, kde aj slnko. Čiže práve teraz, tento víkend, slnko je v panne a luna, čiže ten mesiac ide tiež do panny, čiže to bude ten nov. Áno, mm-hmm, mesačný nov. Obyčajne lunárny kalendár si najviac čítajú záhradkári a dámy, ktoré chcú pekne vyzerať, akože kozmetika a tieto veci. Čo by som povedala, ten nov... Čo sa deje počas tejto fáze? Poviem vám. No vtedy to je najpokojnejšia fáza, to znamená všetky aj ľudské, aj iné živočíšne tekutiny sú najpokojnejšie. Čiže taký útln nejaký, čiže kto má nízky tlak, tomu bude zle. On by si mal vypiť. Ale... A čo vypiť? No, alkohol, kávu. No proste všetko, čo zvyšuje tlak. No. Tak aby bol dlhý nov potom, nie? A niektorí možno aj dlhý nov majú. No, ale kto má vysoký tlak, ten sa práve cíti dobre vtedy. Áno, v tomto nove. Áno, no a naopak spln? A keď je spln, to je presne opozícia slnka a mesiaca. To znamená, bol pred dvoma týždňami, bude o dva týždne. Áno, to znamená, že povedzme, panna oproti sú ryby. Čiže keď je slnko v rybách, mesiac v rybách, slnko v panne, tak to je spln. Zasa potom budú váhy, čiže slnko vo váhach, mesiac v baranovi, to je oproti, to je spln. Vtedy, bez ohľadu na to, čo si my ľudia myslíme, v mori, všetky korály v deň splnu vylúčujú ženské aj mužské tie hormóny. Áno. A tie malinké potvorky sa v tom mori stretnú a vtedy vzniká oplodnenie, lebo oni sú prirastení. Oni nemôžu sa hýbať. Ale ono sa to vtedy práve v tom splne za toho mesačného jásu proste nájde a tak sa zakladajú nové kolónie korálov napríklad. A počas toho, ako je spln, veľa ľudí sa aj sťažuje, že majú oveľa ťažšie dni. Áno. Nekvalitný spánok. Tak. Prečo? No, hovorím, všetko vtedy pulzuje najviac. Aj krv, aj všetky ostatné miazgy. A to znamená, že kto má vysoký tlak, tak je úplne v kýve. Lebo ešte mu to zvýši proste napätie v tele a tak ďalej a nemôže preto spať. Vtedy by mal držať post, som povedala, alebo proste tekutiny, šťavy, ovocné a takéto veci, aby zbytočne nezaťažoval ten organizmus. Niektorí si dávajú aj pilulky na spánok alebo na zníženie tlaku. A
ten cesnak a tak. Áno, no. A ja mám taký pocit, že niekedy aj tak nepraje ten spon vzťahom medziľudským. Vieme sa nejak voči tomu brániť? Áno, áno. Áno, vieme? Áno, samozrejme, že máme vieme. Byť, nie? Či v tomto prípade nie? Alebo áno, aj? Alebo proste, keď hrozí konflikt, nekomunikovať, odísť inde a pokoj. A vyčkať. Ale opačne zasa niektorí, ktorí sú takí tichí, utiahnutí, tak vtedy vyjdú do ulic a vtedy stretnú životnú lásku, alebo tak, no. Že naopak, že ich to trošku povzbudí. Hovorím, tých zahriaknutých to povzbudí a tí, čo sú dosť aktívni, tak tých treba trošku stíšiť. Áno, stíšiť. No. To znamená, že lunárny kalendár nás v podstate vie nám pomôcť v tom, kedy ísť kaderníkovi, kedy začať chudnúť. Kedy presadiť kvetinky, presne. Čo ešte všetkom. No aj orezávať stromy, ale zasa to máte. Keď chcete, aby ten stromček pekne rástol, tak ho orezávate v nové, všetky životné miazgy sú stiahnuté dovnútra a on potom bude pekne rásť. Keď chcete, že je to akože burina, že aby už nerástol, tak ho splne a potom možno aj vykape. Napríklad takisto vlasy, keď sa presne v okamih plnú, ostrihajú, tak sa tomu hovorí, že môže ten vlas umrieť. Mm-hmm. Totiž to vytečie z neho akože tá šťava, že potom nemá ten lesk a tak ďalej. Čiže dobre je strihať splne, aby rýchlo rastol, ale okolo splnu, nie presne úplne v tom splne. Deň pred splnom, deň po splne, tak asi by som povedala. Katka, no. Môžeme sa tým riadiť na 100%, môžeme tomu naozaj na 100% dôverovať a možno do akej miery sa tým riadiť? Asi nie je úplne ideálne, keď tomu úplne podľahneme. No, tak by som povedala áno. Sú dni, kedy treba presadzať kvety. Ja mám čas na presadzanie raz za 2 roky a v ten deň poviem, tak dneska bude spln pre vás a hotovo a presadzame. Ja sa tým neriadím, lebo som pevné znamenie škorpión, to znamená, že proste ja tomu nepodlieham. A kvietky, keď chcú prežiť, musia prežiť hotovo. Ale zas mám tú vnútornú silu, že im dám tú silu, aby prežili chuďatka. No, takže... tak raz za 2 roky, keď máte čas na presadzanie, áno, verím. Ale treba s nimi komunikovať, vraj to pomáha. Áno, presne áno. Tak. Ja im to vysvetlím, že nedelajte sa, dneska sa presadza, musíte prežiť hotovo. No. Katka, ako často by sme možno mali lunárny kalendár sledovať v rámci zmien? Takto by som povedala, sú tri kritické fázy, tá jedna nie je. Ten nov je dobrý, ale keď je presné C-čko, C ako po česky je to cúvať, u nás je to, že ustupuje, ale napomáha to vizuálne, keď ho vidíte na nebi, keď je presné C-čko, čiže polovička, ale v tvare C, tak cúva, to je nebezpečné a takisto keď dorastá presne D-čko, áno. Tak vtedy, tu sa to máte ináč. Vidíte tie fázy, čiže to už je ten budúci týždeň, keď dorasta. Tu na máte, áno, že no, to je čierne a no cečko, oni tu presnú polovičku nedávajú. Áno, zrovna tu nemáme, no, ale vieme si to... Oni to dávajú len, že cúva alebo dorasta, no. Áno, to si vieme predstaviť. Takže to je, keď je, tu je ale napísané v akom znamení, čiže momentálne je v znamení raka. Uh-huh. V znamení raka ide teda ďalej do Panny, tu na bude ten nov, že slnko a mesiac v znamení Panny. Áno, a najbližšie dni nás čakajú pekné, budú dobré, priaznivé. By som povedala tým, čo majú vysoký tlak a veľa energie, to budú veľmi priaznivé, lebo ich to trošičku sklní. Tí, ktorí sú taký skôr zakriknutí, tichí, majú nízky tlak, tak si musia vypiť, ako sme povedali, tú čiernu kávu teda a iné pozbudzujúce nápoje. A v podstate dobre, no môžu ísť do kaviarne posediť. Áno, lunárny kalendár je veľmi dobrý, sa mi páči. Po tomto rozhovore, Katka, taká posledná otázočka, koniec sveta. Tak by som povedala, že ja na to vôbec neverím. Už som raz bola, neviem, či asi to nebolo presne u vás, ale možno aj, že je 10 dátumov z toho majského kalendára a to je len jedna z interpretácií, že to bude 21.12.2012, áno. Ešte o 104 rokov ďalej je ďalší termín, proste, ale v
podstate, že to obyčajne sme sa dohodli s astrologičkami ostatnými, že im došla hlína. No, keď robili to koleso, že už proste nebolo viacej, no. Nemohlo byť väčšie, ale rozhodne môže to byť nejaká nová fáza, ale rozhodne nie totálny koniec celého sveta. No, niečo možno zanikne, niečo vznikne, ale ja si myslím, každý rok niečo vzniká a zaniká, takže ja to neberiem vôbec. Krásna bodka. Všetci boli šťastní a predpovedi je koniec. Katka, veľmi pekne vám ďakujem.